Ja som tu na začiatku, tu sa akurát dávali dokopy pozorov. Ľavo, ľaď! Ľavo, bok! Prezidenta Slovenskej republiky a ministra obrany. Správa na poctu. C-27 je Spartan a poľskej C-295 Kasa v jednom spoločnom nálete 1200 metrov a vodorovná vzdialenosť medzi prvým a posledným bola Poľského národného povstania. Veliteľ prehľadky už o niekoľko sekúnd. Stojí národných a vojnových dejín našej vlasti. Zástavíte sú krizi v prípade ohrozenia Slovenskej republiky, čo sa potvrdilo pri prekutí východnej štátnej hranice od februára 2022. Čas pochodujúceho celku tvoria príslušníci. Hlavnou úlohou je poskytovanie včasnej a
vlastného práva, ktorý predstavuje jednu z najvýznamnejších spôsobilostí našich ozbrojených síl. Jednotku vedie veliteľ Prákonu, podplukovník Marian Brinček. Slovensko je okrem ženistov známe aj ďalšími špičkovými zbierkami a biologickej ochrany spolu so svojou bojovou zástavou. Celokrát je súčasný veriteľ, podplukovník. Vybojovania a udržania nadvlády vo slušnom priestore, ako aj zaistenia bezpečného neba nad hlavou, si nevieme predstaviť efektívne vedenie bojových operácií. Túto úlohu na svojich pleciach nesú príslušníci vzdušných síl, ozbrojených síliach, odovzdáva na tejto funkcii od roku 2021. Celku príslušníkov veriteľstva Súčnej Slovenskej republiky. Po stíhačom prichádzajú letci z Prešovského krtuníkového krídla generál plukovníka Jána Ambroša. Veliteľ krídla je výborný pilot, plukovník Štefan Okoš, ktorý zároveň pochodujú z celok vedie. So vstupom vzdušných síl predstavuje 11. brigáda vzdušných síl z Nitry, ktorej poslaním je príprava a v prípade aktivácie vykonávanie prvé vzdušnej obrany objektov osobitej dôležitosti a ďalších dôležitých objektov na území Slovenska. Veliteľ brigády zároveň v čele pochodujúceho celku je plukovník Jan Kore. Posledný pochodujúci celkom vzdušných síl, ktorý zároveň pochodujúci celok vedie. Druhá brigáda vzdušných síl sídli vo Zvolenie a je prioritnou úlohou 24 hodín deň, 7 prípravných operácií. Pred celkom Trenčianskeho veliteľstva síl, ktoré vzniklo v júni 2019, zdraví prítomný veliteľ generálmajor Jaroslav Král. Za ním pochodujú veliteľstva na čele s plukovníkom Milanom Žilinčárom. Síly pre špeciálne operácie sú priamo predurčené pre zabezpečenie a vykonávanie najdiskretnejších a najsenzitívnejších operácií a nezradí. Ako ďalší poradí sa vám predstaví celok 5. pluku špeciálneho určenia spolu so svojou bojovou zástavou, ktorý predstavuje akustí vlajkovú loď slovenských špeciálnych síl. Hneď za ním je ďalšia veľmi dôležitá súčasť armády, 6. spojovací pluk Trenčín, ktorý zodpovedá za udržanie požadovanej úrovne interoperability s telekomunikačnými systémami jednotiek ozbrojených síl, štátom aliancie v prípade vedenia spoločných operácií. Veliteľstva a 61. spojovacieho práboru Trenčín vedie ich veliteľ, plukovník Miroslav Miskovič. Pred vami sú špičkoví odborníci vo všetkých oblastiach komunikácie a zabezpečenia kybernetickej bezpečnosti našich ozbrojených. Vychádzajú príslušníci zo 62. spojovacieho prátoru Mužovne. Spokojný celok vedie major Petr Kubača, ktorý sa vám vám spovedie, že sa vám pochopuje aj manželský pár obecník. A spektrový jednotky strategickej a operačnej úrovni sú organizované do 4. pluku logistov, ktorý na sídlo vtrčí pluk je dislokovaný v 5 posádkach Slovenska a efektívne plní svoje poslanie. Veliteľkou pluku máme 400 priatých opravení a poznaní. Ktorého pokoľu veliteľu dvára odpukovní duša služba. Týmto vzorovní Ďakujem za pozornosť.
privítať našich vzácnych hostí z 13 krajín z prostredia Aliancie, ktorí sa historicky prvýkrát zúčastnili vojenskej prehliadky v takomto množstve. Together, get the book of Blessing, Eric Jones.
nyní pokračujú. Hodným takto. Svezený mírometom. Není vzor 98. Stráži 81 mm. A s protiťankovým raketovým hodom. Jednotky RKBO a navázanie prostriedkov paletnej podporia letiska. Aligátor, určený pre ženíne jednotky, je prispôsobený k vykonávaniu priezdy s možnosťou detekcie kolu. Vozidlo s vysokou manevrovateľnosťou je podoživelné k umožňujúce druhú ženínu priezdumu, ktorý všetky stavené prílohy. Pember Harto s prívesmi a stežnými skútrami. Toto viacúčelové terénne vozidlo umožňuje prepravu materiálu a odpad náročnou terénu. Využíva cyklomotorový 61. spojovací prápor ako podpornú prepravnú techniku pri zimných servisných zástav. RG32N s prívesom CL25 verejný automobil je mobilná krátkovlná rádiová stanica slúžiaca na zabezpečenie krátkovlného rádiového spojenia na taktickom a operačnom stupni velenia. Jedno z najčastejších používaných vozidiel s možnosťou ťahania prívesu. Práce 98
schopnosť výrazne zrýchlovať logistické operácie. Naložené majú vysokokontajnery, slúžiace prevažne a uloženie materiálu. A posledné vozidlá v rade tohto celku sú ťahače s označením Nitra BVG. Thank you.
tomto momente prichádza technika 21. samohybného druhostreleckého oddielu Michalovce.